13. kole druhej futbalovej ligy MFK Zemplín Michalovce nastúpil proti Rimavskej Sobote. Po dvoch zápasoch na ihriskách súperov sa teda michalovské mužstvo opäť predstavilo na domácom trávniku. Malo dobrý vstup do zápasu. V 6. minúte obranca Smrek preveril brankára Kostolanského, ten si však s jeho streleckým pokusom poradil. Po 12 odohraných minútach Hamuľak spoza 16-ky vystrelil. Od neistého brankára sa lopta odrazila ku Kovaľovi, ten však v koncovke zaváhal. Po uplynutí polovice prvého polčasu domáci spálili veľkú šancu. Božok zahral rohový kop. Na loptu si nabehol obranca Obert a jeho nebezpečná hlavička proletela tesne popri pravej žrdi. Krátko pred završením úvodnej polhodiny stretnutia Janočko priťukol loptu Vernonovi a lopta po jeho strele zo zhruba 30 metrov iba tesne minula bránu. Väčšinou zápasov sme stále lepší, máme viacej šanci z hry a nevieme až tak v koncovke to presadiť do golov. Bol to však práve Dominik Kunca, ktorý pretrhol smolu Michalovčanov v koncovke. 5 minút pred záverom prvého polčasu si spracoval loptu po Božokovej prihrávke. Zbavil sa hostujúcich hráčov a poslal svoj tým do vedenia. Ďakujeme Bohu, že prišiel pred koncom polčasu a že sme strelili ten gol, lebo bol by to ešte ťažký zápas. Druhý gol MFK Zemplín padol po 6 odohraných minútach z druhého polčasu. Na hranici veľkého vápna Janočko vypálil. Gólman Rimavskej Soboty vyrazil prudkú strelu pred Hamuľaka, ktorý rozvolnil sieť. Autora gólu sme sa opýtali, aký mal jeho presný zásah, význam vo vývoji stretnutia. Určite menšie ukľudnenie v našej hre, lebo stačilo jeden gól, aby to vyrovnali, aby sme boli nervóznejší a myslím si, že druhý gól nás upokojil. Upokojenie Michalovčanov však trvalo iba 13 minút. V 64. minúte totiž po Vernonovom faule hostia zahrali priamy kop. Migaľová ďalekonosná strela sa od ľavej žrde Michalovskej brány odrazila za chrbát bezmocného brankára Jenča. 2-1. Gemerčania boli pri chuti. 20 minút pred koncom zápasu Poliach sklepol centrovanú loptu pre Zvaru a jeho nepríjemnú strelu Jenčo parádne zneškodnil. 4 hodinu pred koncom duelu mužstvo od Laborca poistilo svoje víťazstvo. Aktívny Smrek ideálne naservíroval loptu Hamuľakovi, ten uspel v osobnom súboji so Sivčevičom a povedľa bezmocného gólmana poslal loptu do siete. V 13 odohraných kolách tak Michal Hamuľak zaznamenal už svoj 12. tohto sezónny gól a tak je zaslúžene najlepším druholigovým kanonierom. Čo mám na to povedať, neviem. Ďaká celému mužstvu. Oni pomáhajú, bez nich by som to ešte nedal. Aj vďaka výbornej streleckej forme Hamuľaka Michalovce vyhrali nad Rimavskou Sobotou 3-1. Už v 4 zápasoch za sebou neukúsili trpkosť prehry. Momentálne sú na 2. mieste tabuľky s dvojbodovou stratou na vedúcu Podbrezovú. Po zápase v Liptovskom Mikuláši MFK Zemplín privíta tým Pohronia. Ide o spoločné mužstvo Žiaru nad Hronom a Dolnej Ždane. Súboj bude na programe v sobotu 26. októbra o 17:30.